Čaute, vítam vás u môjho ďalšieho videa a teraz si zahráme Rainbow Friends z Robloxu. Mohli by ste prosím vás podporiť YouTube kanál Banánik, dajte mu like a odber na jeho videa a napíšte mi dole do komentárov, že by ste nechceli pokračovať aj Pixel Gun. A prosím vás, keď si môj kanál budete vyhľadávať alebo také moje video, tak to píšte prosím vás zrozumiteľne. A tak, aby vám to vynašlo. Dobre, a ide sa hrať. Prepáčte, ak by ste na videi videli moju ruku, lebo teraz hrám na počítači a zle sa mi tu nastavilo video, tak ideme pomaličky hrať. Dobre, sme tu. Mám zatiaľ basic krabicu, ktorú som ešte nehral, hádam na tomto účte. Dodržujte pitný režim a ja sa idem teraz napiť. Dobre, ideme hrať. Rainbow Friends 2. Dobre, ideme. Poprosil by som láskavo, ak ma nezabijú hneď v prvom kole iba blue, lebo to bude veľmi zle. Mne sa nikdy veľmi nepodarilo mne sa asi iba raz podarilo to tak vyhrať, takže to ide byť dosť o ústa, ale zvládneme to, dúfam. Skipneme to. A potom na konci videa aj vám poviem môj nickname do Robloxu, ak by ste si so mnou chceli dať čo zahrať. Napíšte mi do Robloxu chat a dohodneme sa. A prečo mi to seklo? Čo sa stalo? Čo sa stalo? Dobre, počkať. A dobre, už hráme. Musíme nájsť svetielka. Počkajte, dobre. Dáme si first person. A môžeme. Stále mi to seká. Čo je? Roblox nereaguje. Dobre. Prečo idem k exitu? Dobre. Fajn. To nám vždycky bývalo. Už vidno, že tam vždycky bývalo. Dobre. Neviem prečo, ale dobre. Radšej ideme. Nie? Papa Blue. Dobre. Môžeme ísť. Čau, Bean. No. Dobre, takové našli. Super. A svetielko. Máme svetielko. Uhú. Máme svetielko. A nic z toho. Ak ma zabijú, tak je to tak je to. Prečo utekáte? Ja idem vrátiť, hej, ale... Dobre, idem vrátiť svetielko do zrtágy. Ja sa vždycky zľaknem. Nikto tam není. Nik. Dobrý deň. Ďalšieho našli. To je väčšina tu, keď teraz hneď v tomto prvom vykape a už potom bude zle. Ja viem. To tak býva ten kreteník malý. Áno. Kreteník malý.
Ahoj. No ahoj, môj milovaný. Krásnočky. Dobre. Nestíham. Jaj. Dobre. Typek prešiel. Dobrý deň. A už teda to zobrali. No, Nikovský ho už našli. Ahoj, sme tu. Ideme si zajazdiť? No, poďte. Prečo nie? Aha, tak nepreskočím. Dobre. Tak keď ideme a zajazdíme si trochu. Počkáme, kým nebude posledná a potom už pôjdeme aj my odovzdať. Dobre. A už je posledná. Ešte si chvíľu počkáme. Ideme si trošku zajazdiť. Dobre, dáme si iba jedno kolo a ideme. Dobre, nepodarené kolo, ale fajn. Dobre. Ideme head, lebo už... Oni mi ho dali naspäť na miesto. Ne, keďže ja som ho neodovzdal, tak ho dali späť. No a policia, už ho majú. No... Ty kretenos. Zlý. Som ja. Teraz. Dobre, máme to. Čo, starý dedula, čo chceš? Prichádza sem, je to veľká chyba. Musíte nájsť palivo do tohto stroja. No, už nás ide naháňať aj tento. Super. Prišla červená hlava. Super. Veľmi zaujímavé. Veľa nás pokápalo. Dobre, ich 15. Aha. Tak už iba 14. Určite tu bude. Nie, nebude. Videli ste, že to skoro hlavu zavrel. Kde je vtáčik? Trkaláčik. Viem teda o to. Ideme pozrieť pájne. Tam sú dva pri sebe. Tu. Do ryti. Kauč. Sa mi zdalo, že zmizol. No nie, nezmizol. Som pod bedňou, nie? Dobre, som pod bedňou. Dobre. Neviem, kam zmizli. Dúfam, že ste sa myšli. Tiško. Dobre. A tu je ďalšie. Ďalšie. Veľmi super prišiel.
Prebehneme rýchlejšie, svižnejšie. Teraz tu bubák. Nie. Jo, tu nie je bubák. Super. Som ho dodal. Láskavo by som sa teraz zakryl. Ďakujem vám, veľmi krásne. A môžeme ísť. Dohráme tieto paliva a ideme ukončiť toto krásne videjko. Dobre. Ešte nám chýba takých 7 a mohli by sme to ukončiť láskavo. Kukúk, kde si? No, super, je tu Helena. Ujdeme helikoptére. Helikoptéra nevie, kde je pravá ľava. Dobre, ideme. Vlastne oni môžu prísť až sem. No ahoj, môj krásny. No ahoj, môj krásny. Čau, čau. Dobre. Prešli sme to. A sme tu. Zbíha to. Dobre. Prejdeme. Láskavo. Dobre. A teraz už je zle. Už je zle. Musíme počkať, kým nás zoberie na skákací hrad a potom jumpneme dole. Dori, ťulky, prťulky. Zabil nás. Tak touto smrťou ukončíme toto videjko. Čaute.